svojej besede strany Most Híd. K aktuálnym vnútropolitickým otázkam sa bude vyjadrovať predseda strany pán Béla Bugár a na tlačovke sa zúčastní aj predseda poslaneckého klubu pán Laszlo Sojmos. Nech sa páči, pán Bugár. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, chcem reagovať na niektoré veci, ktoré sa odohrali tento týždeň, dokonca včera. Pred 10 mesiacmi sme si prebrali zodpovednosť za ďalšie fungovanie našej krajiny a za plnenie samozrejme vládneho programu. A od začiatku sme svedkami toho, že vždy sa nájdu niektorí poslanci, ktorí chcú ukázať, že oni majú iné stanovisko, poprípade iný názor na niečo, a ten názor potom aj vyhrotia, takže buď príjmete naše stanovisko, náš názor, alebo potom budeme blokovať poprípade aj príjmanie rôznych zákonov alebo plnenie programu vyhlásenia vlády. Samozrejme v tomto momente hovorím o včerajšom vyhlásení pána Matoviča, obyčajných ľudí, ktorí dokonca sa pasujú za nejakého, dá sa povedať, za nejakú skupinu, ktorá chce byť svedomím vládnej koalície. Som presvedčený, že svedomím vládnej koalície musí byť plnenie programového vyhlásenia vlády a každý poslanec vládnej koalície, lebo na základe toho nás budú samozrejme súdiť nielen naši voliči, ale aj občania Slovenskej republiky, dokonca aj tí, ktorí nás nevolili. Ja by som tu vyzval samozrejme všetkých, aj predstaviteľov, obyčajných ľudí, k zodpovednosti. Podľa mňa nestačí bojkotovať alebo vyhlasovať, že nezahlasujeme, ak sa nestane niečo. Hovorím konkrétne o tej ďalšej výzve na budovu daňového riaditeľstva v Košiciach. Zodpovednou politikou je, keď sa presvedčíme, či to je výhodné alebo nevýhodné, a potom budeme konať. Včera na koaličnej rade jednoznačne teda som vyzval Ivana Mikloša, ministra financií, aby nás oboznámil s materiálom, aby nám poskytol tú analýzu, ktorá vraj dokazuje výhodnosť presťahovania daňových riaditeľstiev v Košiciach do jednej budovy. Ak tá výhodnosť bude potvrdená, potom netreba nič zrušiť. Ak nebude potvrdená, tak samozrejme potom aj ja súhlasím s tým, že tá výzva je absolútne zbytočná a netreba v nej pokračovať. Ale zodpovedná politika je práve o tom, že si uvedomíme, že tu nie je samostatne ohraničená ani jedna skupina, ani jeden poslanec, ani jedna vládna strana v rámci vládnej koalície, ale všetci musíme cítiť zodpovednosť za plnenie programového vyhlásenia vlády. To znamená, že ak niekto má s niečím problém, treba o tom rokovať a nie cez médiá fakticky zviditeľniť len tú skupinu alebo len seba samého. Ale zároveň tu si myslím, že má určitú zodpovednosť aj Sloboda a Solidarita, teda SAS. Cez ich kandidátku títo ľudia sa dostali do parlamentu, takže tejto zodpovednosti ani SAS sa nemôže nejak zrieknúť, musí rokovať. A ja si myslím, že vzhľadom na závažnosť tohto obdobia, kde sú rôzne turbulencie, kde je snaha nielen plniť programy vyhlásenia vlády, ale samozrejme aj prijímať rôzne reformné kroky, treba túto zodpovednosť samozrejme si presadiť v každej politickej strane. Aj v našom poslaneckom klube máme 4 poslancov, ktorí pochádzajú teda z OKS a ktorých v žiadnom prípade ale nechceme porovnávať ani s obyčajnými, ani s inými poslancami. Ja si myslím, že sú plnoprávnymi, právoplatnými členmi nášho poslaneckého klubu, ale vzhľadom k tomu, že si myslím a sme presvedčení, že stabilitu vládnej koalície je možné zabezpečiť len stabilitou jednotlivých politických strán, ale aj stabilitou jednotlivých poslaneckých klubov. Takže sme sa rozhodli, znovu použijem to slovo, pre stabilizačný krok. A dnes sme mali rokovanie aj ohľadne iných záležitostí, aj po koaličnej rade robíme takéto rokovania s našimi priateľmi z OKS, tak sme im navrhli a odovzdali sme zmluvu od budúcej spolupráce, o ktorých samozrejme vás bude informovať predseda nášho poslaneckého klubu. Nech sa páči, odovzdávam ti slovo. A teraz pracuj ty. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem.
Takže ako pán predseda hovoril, rozhodli sme sa ako istý stabilizačný krok navrhnúť jednu veľmi otvorenú a je veľmi, veľmi ústretovú zmluvu medzi stranami OKS a Most Heat. Tento návrh, ktorý sme predložili dnes ráno našim partnerom, hovorí o formách spolupráce medzi našimi stranami, či už o pravidelnom informovaní sa, alebo napríklad o pripravovanom programe koaličnej rady, aj samozrejme možnosť zúčastniť sa koaličnej rady členov OKS. Takisto rokovanie s našim ministerským klubom, keď si to budú žiadať. Takisto pravidelné stretnutie medzi predstaviteľmi a predsedníctvami tých oboch strán a ďalšie body. Tento návrh, tieto zmluvy, ktoré sme dneska odovzdali našim partnerom, vy ste mali dostať, myslím si, alebo už máte, môžete sa na to pozrieť. Nejde len o písomný dokument, ide o našu úprimnú snahu urobiť maximum pre stabilitu tak nášho poslaneckého klubu, ako celej vládnej koalície. Ďakujem. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Ja vás vidím, nech sa páči, pani redaktorka. Pani redaktorka, ja si nemyslím, že sankcie by urobili stabilnejším, povedzme, náš poslanecký klub. Tu sa jedná fakt o to, aby každý si uvedomil určité možnosti a, dá sa povedať, určité nutné kroky. Zoberte si napríklad posledné veci ohľadne odvodovej reformy. OKS má iné stanovisko ako napríklad my. My hovoríme, že čo sa týka živnostníkov, ešte tá otázka úplne uzavretá nie je. Tam treba hľadať riešenie, ktoré potom spriechodní celú odvodovú reformu. My tvrdíme, že sme ochotní na nejaký kompromis a naši partneri z OKS tvrdia, že odvodová reforma by sa vôbec nemala dotknúť napríklad živnostníkov. Takže tu budeme hľadať určité riešenie a hovoríme, v tej zmluve to máte, že pokiaľ k niektorým veciam dôležitým OKS, predstavitelia OKS, to znamená 4 poslanci, majú iné stanovisko ako my, tak v tom momente v našom kontingente, to znamená, že v delegácii strany Most Heat predstaviteľ OKS ide na koaličnú radu s nami a tam po prípade môže argumentovať, môže hovoriť o inom názore, aký máme my. To môže zastabilizovať samozrejme nielen náš klub, ktorý ja si myslím, že je stabilný aj bez toho, ale hlavne vládnu koalíciu. Aby sa nestalo to, že my sa na niečom dohodneme a nakoniec v niektorých veciach potom pár poslancom, v tomto prípade povedzme 4 poslanci, ktorí sú v poslaneckom klube Most Heat, ale pochádzajú z OKS, majú povedzme iné stanovisko a to iné stanovisko po prípade môže znemožniť prijatie nejakého zákona. Takže dávate, to neviem a samozrejme ani nechcem povedať, že my im dávame návod. My cítime takúto potrebu, spolupráca naša s týmito 4 poslancami, ktorí pochádzajú z OKS, je, ja si myslím, dobrá, je na úrovni a túto dobrú spoluprácu chceme spečatiť aj touto možnosťou. Samozrejme, predpokladám, že naši priatelia z OKS budú mať ešte rôzne pripomienky k tejto zmluve a možno, že budú navrhovať ešte aj ďalšie záležitosti. Ale očakávame, že čo najrýchlejšie, možno, že budúci týždeň by sme túto zmluvu mohli po prípade podpísať. Viete, že budúci týždeň pondelok bude koaličná rada. Zatiaľ nevieme, čo všetko tam budeme prerokovávať, ale vždy sme to robili tak, aj teraz to urobíme, aj keď zmluva nie je ešte podpísaná, že piatok bude známy program budúcej koaličnej rady. Ten program shodou okolností my budeme rozposielať, lebo bude to u nás, teda na našej strane ďalšia koaličná rada, tak pošleme aj predstaviteľom z OKS,
A samozrejme, oni potom sa k tomu môžu vyjadriť, alebo keď povedia, že tuto máme absolútne iné stanovisko, v tej zmluve máte, že pred koaličnou radou budeme mať rokovanie. Takže ak majú niekde iné stanovisko, tak v tom momente je, predpokladám, že našou povinnosťou normálne si ich zobrať na teda jedného predstaviteľa na koaličnú radu, aby aj tam mohli povedať, že prečo majú také stanovisko, aké majú argumenty. No, Igor Matovič už nie je v klube SAS, viete, takže ak klub SAS sa rozhodne niekoho zobrať z poslaneckého klubu, no tak môže z tých troch poslancov, ale je to ich vec, oni sa môžu rozhodnúť aj ináč. Ja len hovorím, že by som bol nerád, že my niečo pustíme a samozrejme niekto povie, že možno, že mi to prináša nejaké body, tak just idem proti tomu. Toto nie je riešenie. Riešenie nie je to, že stále sa nájdú 2, 3, 4 alebo 5 poslanci, ktorí povedia, že no síce je to v programom vyhlásení vlády, ale my si myslíme, že naše stanovisko je lepšie a vystrelia zákon. A teraz nehovorím o konkrétnom zákone, ale vôbec o tých problémoch, ktoré sme mali a mávame a čoraz častejšie vo vládnej koalícii. A musíme to riešiť. My to chceme riešiť, povedzme aj s našimi kolegami z OKS. Predpokladám, že také isté snahy môžu mať potom aj v SAS. To by bola obrovská škoda, len preto, povedzme, nespriehľadniť alebo neumožniť hladký priebeh prijímania nejakého rozhodnutia, lebo niekto povie, že no dobre, ale mňa ste neinformovali osobitne a tak ďalej. Takže preto mám iné stanovisko. Nech sa páči. Vy ste sa takéto spolupráci ale dosť dlho a úspešne bránili. Čo vás teda priviedlo k tomu, že vy svojím spôsobom už realizujete to, o čom sa už dlhšie hovorilo, čo bol ten kľúčový dôvod? A v rámci tejto otázky ešte jedna, ak by boli predčasné voľby, znovu by ste zobrali otázku na svoju kandidátku. A druhá otázka, tu vám hovorím o tom. Tak predčasné voľby my všetko robíme preto, aby neboli. No, tak hypotetické otázky, viete. No, nebudem ani hypotetický. No, my sme sa nebránili spolupráce. My sme hovorili len o tom, že keď sme sa pýtali koaličných partnerov, či na koaličnej rade má možnosť sa zúčastniť aj predstaviteľ OKS, tak bolo povedané, že je to štvor koalícia. To znamená, že hľadali sme možnosti, ako v rámci tejto štvorkoalície túto otázku uzavrieť. A prišli sme k tomu, že dá sa to jedine tak, že v našej delegácii, vtedy, keď je to nutné, keď máme rovnaký názor na niečo, no tak samozrejme potom nie je potrebné, aby sme tam sedeli štyria. Včera sme boli na koaličnej rade napríklad len dvaja. Ale to len preto hovorím, že vtedy, keď je iný názor, tak samozrejme v rámci našej delegácie bude sedieť ten odborník z OKS, ktorého oni určia a on bude potom argumentovať, prečo majú iný názor. Prvá otázka. Ak bude zvolený Trnka za generálneho prokurátora Iveta Radičová odstúpi, a v tom prípade ste vy za čo? Za nejakú rekonštrukciu tej vlády alebo predčasné voľby? Tak nemyslím si, že by sme mali špekulovať o tom, že bude zvolený ten alebo onen. Som presvedčený, že každý koaličný poslanec vie, čo bude znamenať, ak neprejde koaličný kandidát. Že to znamená nielen pád premiérky, ale pád celej vlády. A teraz si zoberte, mali by sme rokovať teraz o ďalšej vláde. Ako a s kým? To znamená, že to bude nejaká širšia koalícia. To znamená, že napríklad, poviem to tak, obyčajní ľudia budú ďalší koaličný partner a vždy štyria môžu povedať, že no dobre, ale s tým nesúhlasíme. Rozumiete, čo by sme s tým získali? Nič. Takže preto ja tvrdím, že všetko musíme urobiť preto, aby sa to nenastalo a nielen predčasné voľby, aby neboli, ale aby vládna koalícia sa zastabilizovala. To je zodpovednosť každého jedného poslanca vládnej koalície. Musí si uvedomiť, čo by to znamenalo, keby neprešiel kandidát, ktorého zatiaľ vyzerá tak podporuje každá koaličná strana.
Čiže vidíte skôr reálnu variantu predčasných volieb, v takom prípade? Ja, viete čo, ja nešpekulujem, ja tvrdím, že vidím zatiaľ reálnu variantu, že sa nenastane tento vami našrtnutý pre mňa zlý scenár. Nech sa páči. Jaj, ja vás nevidím. Na koaličnú radu predstaviteľov OKS. Som sa spýtali, kde je potom tá záruka, že sa koalícia dohodne, ak dajme svojmu, Môžete aj druhú hneď. Jaj, dobre. To znamená, že jednoznačne to nevyrieši ten problém, o čom ste hovorila, že keď tam bude sedieť predstaviteľ OKS, tým pádom sa vieme dohodnúť. Ale v každom prípade uľahčí tú situáciu a zjednoduší ten priebeh aj časovo, keď tam môže byť taký politik, ktorý má proste výhrady, jednoznačné výhrady k tomu danému problému. A ja si myslím, že to prinesie to, že jednoduchšie sa budeme môcť vedieť dohodnúť, ale nedá to istotu samozrejme. Chcem tu trošku širšie povedať, čo považujem ja za stranický klientelizmus. A ja si myslím, že nie len ja. Ak ten dotyčný subjekt, ktorý je blízko danej konkrétnej strany alebo stranám, má určité výhody a vyhrá. To je stranický klientelizmus. Ale ak sa prihlási, povedzme, do súťaže, ja neviem, 4, 5, x firiem, a z tých x firiem je jedna, ktorá je identifikovateľná a je blízka nejakej strane a splní podmienky a má lepšiu ponuku ako ostatní, to by som nepovažoval za stranický klientelizmus. Zároveň ale dodávam jedným dychom, že viem, že tu veľké možnosti nie sú. Ak je pravda, že fakticky sú len dve budovy v Košiciach, ktoré by vyhovovali tomu zámeru mať všetko v jednej budove, tak vieme, že ak je pravda, že dve budovy, tak sú dve možné ponuky a jedna ponuka je samozrejme od Nitra Investu, ak sa prihlási znovu Nitra Invest. Samozrejme, mohol by som povedať, že no ale môže aj druhá firma dať oveľa nižšiu ponuku. Ja som povedal na začiatku vôbec vzniku tejto aféry, že je veľmi dôležité vidieť tú analýzu. Práve preto do preštudovania analýzy nechcem dať konkrétnu odpoveď, lebo jedna vec je, že samozrejme tá analýza môže preukázať aj to, že musí sa presťahovať, povedzme, do jednej budovy z tých jednotlivých filiáloch všetko, preto lebo ja neviem, oprava tých ďalších dvoch budov by stála neviem koľko. Otázne je, a to momentálne neviem, že ak sa presťahuje do jednej budovy, ktorá je na periférii, povedzme, mesta a má menšie priestory, ak má menšie priestory, má menej parkovacích miest, ako povedzme tá budova, ktorá je v strede, tak je to neporovnateľne sladiska možnosti. A pokiaľ toto nebudem vidieť, tak samozrejme vždy je tam otáznik. Preto hovorí, predpokladám, že ani aj pani premiérka, aj pán Sulík o tom, že to môže byť stranický klientelizmus. Ak toto nevyvráti tá analýza a nevyvrátia tie dokumenty, ku ktorým sa dostaneme, tak samozrejme potom aj ja budem musieť hovoriť, že no, je to stranický klientelizmus. Zatiaľ ale to nemôžem povedať, lebo som neprečítal, nepreštudoval tie materiály, lebo som ich nedostal. Včera na koaličnej rade som povedal, že nie je pondelok, ale tento týždeň by som ich veľmi rád mal v rukách, aby sme pondelok na koaličnej rade sa mohli erudovane teda sa vyjadriť. Nech sa páči. Dobrý deň. Pán Bár, prezentujete dohodu z OKS, ale nie je tu nikto za OKS. Zároveň sme pána Zajaca pri odchode z budovy stretli a on sa ničím podobným nechválil. Mňa teda zaujíma, že sa nemôže stať, že napokon OKS s touto dohodou súhlasiť nebude. My sme hovorili, že to je len náš návrh dohody.
rokovali sme aj o iných veciach a zároveň sme odovzdali tento návrh dohody s tým, že očakávame, že budúci týždeň dostaneme aj nejaké stanovisko, možno že aj ďalšie návrhy, čo tam doplniť, po prípade čo vybrať zo strany OKS. Samozrejme, je to možné aj odmietnúť, však my nehovoríme, že nie, ale predpokladám, ako poznám mojich kolegov z OKS, že budú mať záujem na tom, aby sme tú našu spoluprácu pozdvihli na určitú vyššiu úroveň. Takže nepredpokladám, že túto dohodu odmietnú, predpokladám, že budú mať k tomuto možno, že nejaké doplňujúce návrhy. Pán Matovič od začiatku kritizuje aj na základe nejakých čísel, ktoré má k dispozícii, že tá súťaž je opäť vopred šitá na pána Ščurka. Čo má to hovoriť? Tam sú tie veci ako kolaudačné rozhodnutie nestaršie ako v roku 2008 a podobne. Nemáte podozrenie, že to je naozaj vopred jasný výťaz? Neviem, či si pamätáte, pred 10 dňami, to znamená nie minulé, ale predminulý týždeň, piatok sme tu mali tlačovku, kde som sa vyjadroval aj k tejto veci, kde som hovoril práve o tom, že sú rôzne protichodné informácie, ale my samozrejme budeme mať otázky na pána ministra financí a na základe tých otázok potom navrhneme určité riešenie. Vzhľadom k tomu, že takéto stretnutie nebolo možné, lebo pán minister v tej dobe bol v Amerike, pokiaľ ma pamäť neklame, tak sme si povedali, že minimálne je podozrivé, akým spôsobom sa tam dostala táto firma, pána Ščurku. To je jedna vec. Druhá vec, nebudem hovoriť ani o pozadí tej firmy, ale druhá vec je samozrejme aj ďalšia záležitosť, že v tom momente, v tom čase, keď zmluva o budúcej zmluve ešte nebola teda uzavretá, vypovedaná, ale sa rokovalo o tom, že sa zruší, tak už bola uzavretá ďalšia zmluva s Nitra Invest. Takže toto boli práve tie dôvody, kvôli ktorým som aj vtedy povedal, že pán Mikulčík by mal odísť. A dokonca by mal odísť aj preto, a to pondelok sa objavilo v nejakom denníku, že už aj preto, lebo vzniká to napätie medzi premiérkou a medzi ministrom financií kvôli jednému možnože odborníkovi, predpokladám, ale vzniká to napätie, ten odborník okamžite by mal odísť, lebo to napätie nemôže byť na osoch ani vládnej koalície, ale ani občanom, lebo potrebujeme to riešiť veci a nie riešiť žabomyšie vojny, že kto má pravdu a koho, prečo po prípade odvolať alebo prečo by mal alebo nemalo vstúpiť. Takže minimálne tieto dve otázky boli povedané ešte na tej našej tlačovke, to je jedna vec. A druhá vec, samozrejme, pokiaľ nepreštudujeme, a pán Matovič tiež najprv hovoril ešte predminulý týždeň o tom, že on chce vidieť tú analýzu. To znamená, že aj jemu neodkazujem, ale možno, že by som ho poprosil, že ak nemá, tak ja mu, ak to dostanem, samozrejme, bez problémov tomu môžem dať. A treba tú analýzu preštudovať. Kľudne sa môže stať, a to nevylučujem, ale ja som ten materiál ešte nečítal a predpokladám, že ani moji kolegovia, a teraz nehovorím len z OKS, ale vôbec z koalície, to znamená, môže sa stať, že niekto povie, no dobre, ale my potrebujeme ešte ďalšiu analýzu, lebo čo keď aj toto bolo nejakým spôsobom, no už dopredu šité na niečo. Takže preto hovorím, že radšej dvakrát merať, ako raz rezať a ešte k tomu zle. Lebo je to problém a s týmto problémom sa nemôžeme zaoberať týždne. To nemá význam. Vy ste spomínali teda, ako ste už povedali, štvorkoalícia je to, táto dohoda o spolupráci z OKS na koaličnú radu. Či ste toto prerokovali aj s ostatnými koaličnými partnermi, čím to povedzme nebude prekážať? A k tomu daňovému je to, že kedy očakávate, že tú analýzu budete mať v rukách a budete ju posúdiť? K tomu daňovému ja som žiadal, aby som to mohol dostať tento týždeň. Dnes už je streda, ale zajtra je štvrtok, potom je piatok, takže predpokladám, že zajtra alebo pozajtra to dostanem. No sobotu, nedeľu, viete čo, ak ma niekto bude s týmto otravovať, tak no, pošlem niekde. Lebo ja si myslím, že pracovný deň je na to, aby jednak sa využíval a jednak, aby samozrejme dohody boli plnené aj splnené. No,
Takže čo najrýchlejšie by som to chcel mať. Práve preto, čo som povedal, lebo nemôžeme sa zaoberať s daňovým riaditeľstvom a ešte k tomu nejakou budovou. Lebo potom radšej nechajme všetko tak, ako je. Opravené možno, že za drahšie peniaze, ja neviem, nevidel som tú analýzu. Opravme tie budovy, kde sídlia a nebude žiadny, poviem to tak, žiadny problém. Lebo vládna koalícia musí riešiť skutočné problémy občanov a nie problémy daňového riaditeľstva ešte k tomu jednej budovy. Koaliční partneri. Koaliční partneri ešte na začiatku sa vyjadrili, že samozrejme taká možnosť je, že hoci ktorá politická strana si zobere hoci koho v rámci svojej delegácie. Takže toto my nepotrebujeme riešiť s koaličnými partnermi. My v rámci našej delegácie, dokonca sa hovorilo zo začiatku, že vždy po troch, no niekedy niektorí partneri tam majú aj piatich. No, takže ja nevidím ani v tom problém, že by sme išli štyria, ale kľudne môžeme aj traja, to nie je problém. Takže toto my nepotrebujeme prerokovať s koaličnými partnermi, lebo je to v rámci našej delegácie a je to v koaličnej zmluve, že my samozrejme máme zastúpenie na koaličnej rade v počte minimálne teda v počte troch ľudí. To znamená, že toto, ak takúto dohodu uzavrieme s OKS a budú mať ochotu aj tú dohodu plniť, a predpokladám, že áno, no tak v našej delegácii bude predstaviteľ OKS, ktorý bude argumentovať, prečo nesúhlasí s tým alebo oným návrhom. Aktuálne SK, nech sa páči. Tak ja si myslím, že máte pravdu v tom, že táto koalícia najviac rieši problém obyčajných ľudí, ale takto by to malo aj byť. Čo sa týka toho zástupcu OKS na koaličnej rade, tak mal by to byť hlavne niekto z tých štyroch poslancov, ktorí sedia v našom klube. To je zásadná vec za to, že kto z nich to bude, tak to oni medzi sebou sa rozhodnú a niekoho delegujú podľa toho, že o aký problém sa jedná, alebo s jakou vecou, alebo s ktorému návrhu zákonu majú nejaké zásadné výhrady, ktoré by tam chceli prediskutovať na koaličnej rade. A ešte doplnil by som, že kedy sa rozhodnú, vtedy prídu. My práve preto to chceme aj v tej zmluve jednoznačne teda vyjadriť, že vtedy, keď majú iný názor. Lebo keď majú rovnaký, prepáčte, potom je absolútne jedno, či tam budem ja, alebo bude Peter Zajac, alebo hocikto, lebo názor máme rovnaký. Ale tu sa stáva pri tých veľkých témach, ako napríklad aj odvodová reforma, že my rokujeme, zrazu zistujeme, že to, čo sme si mysleli, že je kompromisné riešenie, ešte stále nie je kompromisné. A pri tých veľkých témach na tlačovkách, ale aj na našich tlačovkách, nielen na tlačovkách OKS, by sme mali mať nejaké spoločné stanovisko. Napríklad aj také, že áno, povedzme, otázku živnostníkov zatiaľ nepovažujeme za úplne uzavretú. My dokonca si myslíme, že čo sa týka odpočítateľnej čiastky vo výške životného minima plus minus 200 eur, že by sa to dalo zvýšiť. To je náš návrh. Ak niekto hovorí, že čo sa týka tých menších živnostníkov, čo sa týka tých, ako sme to nespočuli napríklad od OKS, tých jednoduchších ľudí, no tak už aj súčasný systém to rieši, odpočítateľná čiastka 200 eur. Ale sú aj iní, to znamená, že v poriadku, tak hľadajme riešenie. Tam naše stanovisko sa rozchádza, lebo oni tvrdia, predstavitelia OKS, že odvodová reforma by sa nemala dotknúť živnostníkov. Takže v tomto je rozdiel, ale to ešte neznamená, že nemôžeme mať po prípade aj spoločnú tlačovku, kde každý povie svoj názor a povie, ale že budeme to riešiť a budeme hľadať riešenie. Ja neviem, či také riešenie bude. Ale za chvíľočku budú prichádzať do Národnej rady novely zákonov, 170 neviem koľko, a tam môžeme, pokiaľ to nebudeme riešiť, môžeme naraziť na taký stav, že
ideme hlasovať a zrazu nám nebudú prechádzať zákony. Tak ak hovoríme o stabilizácii vládnej koalície, no tak každý musí preto niečo obetovať. Dobre, sa páči. To, čo sme hovorili minule, to platí aj dnes. To znamená, že ak by sme nezvolili generálneho prokurátora na májovej schôdzi tajne, to znamená, že potom ide samozrejme verejná voľba, prezident vráti zákon, musíme samozrejme ešte raz hlasovať minimálne 76 poslancov, aby sme prelomili to veto. Medzi tým vieme, čo v zákone je a čo po prípade ešte bude. To znamená, že aj ten, kto bude kandidovať, bude vedieť, že do čoho ide. Ale teraz máme stanovisko Ústavného súdu, ktoré je záväzné a na základe toho musíme konať. Preto tajná voľba. Že ako budeme hovoriť ešte, napríklad my budeme mať tiež poslanecký klub, toto je dosť závažná otázka na to, len aby sme sa dvaja my rozhodli, že dobre, ale my si myslíme, že takto treba voliť, budeme hovoriť s každým poslancom nášho poslaneckého klubu ešte tento týždeň. Ale tak, keby bola dôvera, tak by asi nebolo voľmi, že diskutovať, potom asi nebolo, prečo to naťahovanie zároveň. No nie, aké naťahovanie, povedzte mi, aké naťahovanie. No áno, ale kedy? 17. mája. A do 17. mája, hoci ako počíta, máme skoro 3 týždne. Alebo nie, že skoro, no, k utorku 3 týždne, presne. Takže 20 dní. Nie, dohodli sme sa na tom, že o tomto stanovisku koaličnej rady každý bude informovať svoj poslanecký klub a samozrejme poslanecké kluby zároveň si musia uvedomiť, čo to znamená. To znamená, aby vedeli, že po prípade nezvolenie koaličného kandidáta podporovaného koalíciou, čo môže znamenať zvolenie napríklad opozičného, poviem tak, kandidáta, čo môže znamenať. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky. A posledná otázka. Predstavím si, že teda na koaličnej rade budete s predstaviteľom OKS. Nebude to také trošku schizofrenické, že bude predstaviteľ strany MOS hovoriť niečo iné ako ďalší síce člen poslaneckého klubu, ale teda reprezentant OKS, že sa nebudú koaliční partneri pýtať, že kto vlastne poslanecký klub MOS tu reprezentuje? Neviem, či si pamätáte, ja som na jednej tlačovke, už aj neviem, kedy to bolo, som povedal, že stalo sa to, čo prvýkrát zažívam v parlamente. Ja už som vyše 20 rokov poslancom a už tretie volebné obdobie vo vládnej koalícii. Súčasné zloženie parlamentu a súčasný parlament, ale aj poslanci vládnej koalície sú si sebavedomejší ako hocikedy predtým. To znamená, že si uvedomujú, že na jednej strane máme tenkú väčšinu, na druhej strane vláda závisí vždy od poslancov, od vôle parlamentu. Takže veľakrát sa nám stáva, že na niečom je dohoda a potom sa to mení. Napríklad zákon o dvojakom štátnom občianstve, daň z piva a mohol by som takto pokračovať. Niektoré zákony, napríklad o obchodných reťazcoch, to znamená, že veľmi veľakrát sa stáva, že síce politicky je nejaká dohoda, ale poslanci to zmenia a len pár poslancov to zmení. Takže o čom my hovoríme ako stabilizácii, to čaká každý koaličný klub vládnej koalície, aj KDA. Nie je možné, že jeden alebo dvaja poslanci, napríklad aj z KDA, povedia, že my ale budeme hlasovať ináč. No tak dobre, ale keď z každého poslaneckého klubu čo len jeden to bude hovoriť, tak už máme len 75 poslancov, alebo ani toľko. Takže ja o schizofrenii by som nehovoril. Ja hovorím o tom, že je nová situácia. Tú novú situáciu je možné riešiť rokovaním a stále len rokovaním. Však nikdy v živote sa nestalo, hovorím, prvýkrát v živote som sa dostal do takej situácie,
politickom živote, že napríklad ohľadne zákona o používaní menšinových jazykov už sme rokovali s každým, dá sa podať, buď predstaviteľom poslaneckého klubu, alebo aj s poslaneckým klubom 3 až 4 krát. A ešte zvlášť rokujeme aj s niektorými a budeme rokovať ešte pred ďalšou schôdzou, napríklad aj obyčajnými ľuďmi, aj s kádiákmi, aj s ďalšími. Ale to znamená, že o tej istej veci piatýkrát ideme rokovať, dá sa povedať, skoro s každým. Ale pokiaľ by sme nerokovali, tak to neprejde. A nie len preto, lebo ten dotyčný hovorí, že toto nie, ale práve viackrát sa nám stalo práve pri tomto zákone, že poslanci ešte nevedia, že musí prečítať zákon o štátnom jazyku, kde hovorí, že tieto práva upraví potom lex specialis, to znamená zákon o používaní menšinových jazykov, a zároveň musí vedieť aj o praxi. Nič viac, nič menej. To znamená v súčasnosti, ako sa to praktizuje. No a toto je to najťažšie, my musíme im vysvetľovať, ako to je. A veľakrát sa stalo, že nakoniec povedali, že aha, dobre, tak toto tam môže ostať. Rozumiete? Takže predtým, či v prvej alebo v Dzurindovej vláde, ak sme niečo prijali na koaličnom, povedzme, koaličnej rade, na koaličnom rokovaní, tak málo kedy sa stávalo, aspoň nie na začiatku, však ešte nie sme ani rok vo vláde. Tože v druhej polovici vládnutia vždy sa stávalo, že poslanci sa začali aktivizovať a oveľa aktívnejšie vstupovali napríklad aj do niektorých zákonov vládnych. No tak teraz dá sa povedať, že prvé 3-4 rokovania Národnej rady a už okamžite poslanci začali hrliť svoje návrhy, neprerokované s daným teda ministrom a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je absolútne nová situácia a tú novú situáciu my nevieme ináč riešiť len tak, že budeme rokovať s každým. To znamená, že je to absolútne v poriadku, ak napríklad sa stalo aj to, že na koaličnej rade niektorý predstaviteľ, povedzme, jednej vládnej strany, nie našej, povedal niečo iné a druhý zase hovoril niečo iné. Tie názory sa vyvíjajú. A vždy je lepšie tam poprípade mať z toho istého klubu dva názory priamo na koaličnej rade, ako potom zistiť, že pri hlasovaní ten daný poslanec hlasuje ináč. Čo hovoríte na ten argument opozície, smeru, o tom, že sa to dá ľahko zneužiť na nejaké šikanovanie poslancov? Tak my sme sa dohodli, že budeme rokovať o tejto veci aj s opozíciou. Ja si myslím, že by sme mali rokovať aj s opozíciou ohľadne tohto zákona. A čo sa týka toho šikanovania, nemyslím si, že by to bol taký veľký problém, že by šikanovali nejakým spôsobom poslancov. Je to v ľuďoch, je to o ľuďoch aj v tomto prípade, ale ja a aspoň náš klub v tom veľký problém nevidí. Dokonca môžem povedať, z nášho poslaneckého klubu daného poslanca urobil nejaký priestupok, nevytiahol, však takto má byť, nevytiahol poslanecký preukaz a platí pokutu. No a čo? Urobil priestupok? Urobil. Dobre, ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Ďakujeme.